OK, takže čaute, vítam vás Papa Šmute IT. Dneska tu máme nové video z Fortniteu, rovno aj s Danilom. Čus. Zase je prehypený, ale to nevadí. Dneska si zahráme Fortnite, máme A budeme Battle prví Royale. ako vždy. Presne, budeme prví ako vždy. Budeme hrať Battle Royale. Pôjde na aute a ja budem tam niečo stavať. Úplne. To si ešte nie sme istí, ale prosím ťa, Danilo, nedávaj flashbacky na včerajšok. Keby som mal video, tak by som vám ho aj ukázal, ale ja nemám, lebo vtedy som zabudol natáčať. No sme tu ja nechápem, že... Bol trošku aj večer, ale neviem. Aha, bol večer a už sa nedalo. Papa Šmute krev, dúfam, že budeme prví. Sorry, že si to mýlim, lebo ja Danilo, no trošku... Stačí ma volať iba Papa Šmute. Ani ja ťa nevolám Danilo 111. Ja ťa tiež volám iba Danilo. Nezabudnite dať like. Ako sa dávajú emoty? Bčko. Bčko. Aha, díky. Pozerajte všetko. Aha, tak nič. Dobre, kde skočíme? Povedz, kedy skočíme. Hen tam na tú benzínku, označím ti to, hen tam. Takže teraz. Máš to označené. Tam na tú benzínku. Tam je ten waypoint. A minule sme boli na inej benzínke. Ale to je duším viac, ale to je jedno. Ideme bomby, ľudia. Dajte like a odber aj na môj, aj na Papa Šmute Krev channel, či Papa Šmute IT channel. Yes, tu je to auto! Oh, hell yeah. Dobre, jasne. Hej! Legendary! Tu je ty, kámo! Zdochni, ale. Týpku, zdochni. Ohni, Danilo. Tam strieľa týpek. Mohol by si aj túto, tá týpkyňa. Sorry. Dobre, tu mám druhú čestku. Káme sebe dať na jeden hit. No chúďa. Bude potom plačkať. Bicovinku, tu je čestka a ukryjem sa brstil Papa Šmute. No. Dobre, takto by to mohlo byť. No, toto má... A toto má už iba 4 náboje, počkaj. Tu je nejaká tajná. To musíš mať ale kľúč. A my nemáme kľúč. Yes! Ja mám tieto nohy! To je dobré. Ale sú mi úplne na dvevici. Prečo však? Auto. Však ale aj tak, čo keď sa nám auto už pokazí, alebo nám dojde fuel, však si ich zober. Kamo, alebo keď ich nesteš, tak daj mne. Zoberiem si ich. Zober si ich pre istotu. Dobre, poďme, Papa Šmute. Počkaj. Ja tu ešte chcem niečo. Aha, tu. Kde si? Hej, ale vymeňme sa. Jahy. Lebo ja chcem byť šofér. OK. Ale more, aspoň používaj to lietanie, prosím. No hurá, ľudia, konečne Papa Šmute Krev už konečne použil to lietanie. Kde je typek? Poď do tohto domu, tu bývajú dobré veci, vyskakujem. Náboje berem, toto, no berem. Tu dole je podvodový poklad, super. Už ten iba toto, Banda G, baba Banda G. Počkaj, ja sa napijem shieldu a zoberiem si metky tu. OK, tu je ešte jedna čestka, otvorím ju. Bum. Mi bamba! Kam,
Kde si dal to auto, papašmuty? Čo ja viem? Nie, že nám ho niekto ukradne. Oh, yes, kámo! Danilo, poď sem. Poď sem, musíš byť pri mne. Ja mám ten Clackjack. Ja mám to Legendary, poď sem. Rýchlo. Kde si? Kde si? A tu si. Poď sem, poď sem. Koľko máš shieldu? 50. A to je iba To je pre ideálne. mňa. To je iba pre mňa, Dorime. Tak počkaj, zober si to aj ty a potom mi to vráť. Ale mne sa už shield to má 0. Takže mi to nahovne. Hej, pozor na slovník. To vypípaš, to je v pohode. Nevypípam. Nechce sa mi. Ako ty hovoríš, nechce sa mi. A Tak ďalšie. neviem. Shield potion. A nevadí, toto mi stačí. Dobre, ja som plný. Ja už mám všetko. Ja už mám všetko, čo mi treba. Yes, tu je nejaká bednička s ammo. To berem. Oh my god! Tak kámo, sem budem papašmote chodievať. Dobre, ja si berem katanu. A idem, juhu! Skydal som sa a skoro som zdochol, prosím o život ma. Ja mám jedno hápko. Ja mám jedno hápko. Poď sem, poď sem. Poď sem, Danilo, poď sem. Toto si zober. To je pre teba. Bolo by díky. Kámo, jak blízko je ten? Ja by som už asi išiel, lebo je... Počkaj, tu je tá lama, tu je lama. A kámo, z tej lamy nič nepadlo. Ty si robíš srandu. A čo ma zlá mi padlo? Už musíme ísť. Čo dám, lebo... Ja už viem, kde je to auto. Kde? Počkaj, na mape ja ho vidím. Tu. Teraz Ja šoferujeme auto. Ja nevidím na mape preto, lebo zavadzia mi tam tá ikonka natáčania. Ale to nevadí, lebo však pre mojich sledujúcich všetko. No, ja budem Tu by takto... som mohol vyskočiť. Nie, tu by som mohol nevyskakuj. Akože myslím vyskočiť. Jaj, dobre, tak to hej. Zletieť vyskočiť, ako chápeš. Jo, ale ide mu to ako profikovi Danilovi. Tam je typek, tam napravo som videl nejaké lusy. Čak nechoď preč. Nejdem. Snažím sa tu vyskočiť, tak nevyskočím. Veľmi múdry Danilo, že? Veľmi múdry. Dobre, hurá. Tu je ďalšia benzínka. Ty ideš bezo mňa. Čo? Kde si, papa šmute? Ty si tam vysadol. Áno, lebo tu sú dobré veci. Ale že extrémne dobré veci. Počkaj. Ja mám auto. Dobre, vyskotím, aby som nemínal benzína. Napíšte dole do komentárov, že či sa vám toto video páčilo. A že či budete chcieť aj na budúce, aby som hral s Danilom. Alebo Danilo z Papa Šmute kryl. Oh my god, tu je nejaký Sprite. Duck Sprite. Papa Šmute čum. Ty kamo, kde si odišiel? Dobre, ja beriem auto. Však ale ja som na aute. Ty si... Múdry. Papa Šmute, prosím. Dobre, ja budem na teba dobrý. Poď. A ja to mám. Ja som to tuto našiel v čestke. Ale o kameň sa búfa. Fá! Nedalo sa. Tuto počujem nejaký výstrel. Choď na tú benzínku. Označ mi ju. Kamo, je hneď naľavo. Tak rovno už. Nejaký typek strieľal do nášho auta, okej, vystrieľal. Máme low fuel. Ja? Ty si vysadol? A ešte máme low fuel.
Jasné, že máme low view, keď nenatankujeme. Ja mám Epic SMGčku. Tak, auto sa tu aj opravuje, aj všetko. Ja sa tu schovám. Nie, dobre, tak ja idem. Poď, šmute. Yes, tu sa odrazím. Ľudia, pozerajte, jak sa dobre odrazím. Ale že vôbec. Najlepšie si sa odrazil, jak boss si sa. Aj teraz. Jak boss. Toto som Všetky stromy vyholíš, kámo. Či čo? Všetky stromy vyholíš. Tak už není. Ale Pozor na ty- naše auto. Musíme ho zase dať dole. Nikto Yes. zabíja. A už nie. A už si ty ho, nie? Poď, šmute. Ktorý? Ty vole, ty ma už úplne, že... Počkaj, Poď ja sem, idem. poď. Ja už si robíš steňu, lebo nevieš, čo máš robiť, že? Úplne to je preto. Danilo, počúvaj, ale ja by som už asi aj išiel. Niekde Však inde, ideme. lebo... Poď. Počkaj, Som už ešte val- glo. Počkaj, ešte tam sú veci. Ty si vyskočil. OK, tak ideme zase za tebou. No, hurá, dobre. Ideme sem. Tu nevyskočíme. To som čakal. No. Hurá. Ale poď aj do stredu niekde, kde nebude oné. Idem úplne do stredu. Na mape ideme úplne do stredu. Šikulko? Sorry, pozeral som to na mape. Ja som tvoj osobný šofér, more. No už, no hurá! Ej, jo! Tu sú veci. Zatankujeme a dohýlujeme auto. To sú vylútené veci. A na tej strechy nevidíš? Nie? OK. Tak ja si to zoberiem si na streche. A čo tam je? Je tam niečo dobré? Extreme Fuse Shotgun. Ja si tu shotgunu zoberiem. OK, auto a ideme papa šmute. Počkaj! Danilo, čakaj. Čakám. A? To si ja už viem, čo chceš povedať. Fakt, papa šmute. To čo bolo? Nastúpil sa. Digmo, čo robíš? OK. To sú money. Ja potrebujem tieto blbosti, aby som vedel stavať. Money talks. Papa šmute, idem za tebou na mojich ohnivých botách. To čo bolo? Jaj, What the fuck? Ja To je mám dobrý. Legendary Sprite. Nice. Ja mám Legendary Sprite. A je to na videu. A čo? Oh my god. Kamo, ja som rád. Papa šmute, ja len taký úplne že chill, lebo ja ich mám už milión. A ty, oh my god. A ty No, máš čo, ja akého? Ty máš akého?
Ja mám teraz takého šitného, ale ja mám aj toho najzácnejšieho, takého futbalistu. Môj sa volá, že Punk Sprite. Aj Punk je dobrý. Ja som sa teraz zase skoro zabil. Fá! Ja si zase idem z tej hore, ty vole, pre metky tu, kde je metky? Tu není metky tam. No, čestka, prosím, metky tu. Yes, toto sa dá vyhýlovať. Yes. Vyhýlujem sa a zoberiem si boty, OK. Papa Šmute, čo robíš? To by si chcel vedieť. A ja by som to chcel vedieť. Chceš stavať? Pozor, už tu nám typek. Aha, to som ja. Ty Goodbye. To ako? To čo bolo? Jau! Ja mám jedno hápo. Ja mám jedno hápko. Ako vyleziem? Yes. Idem hore. Ľudia, toto je close. Prečo Sprite nevie healovať? Neviem, ale bolo by to cool. Do zóny, rýchlo! Dobre, ja idem do zóny. A kde je zóna? Musíme ísť do zóny. Rýchlo, nasadaj do auta. Ja mám zase jedno HPčko, Danilo! Danilo, pomoc! Daj. Čo to bolo? What the fuck? To nás auto bral. Čo? Čo bolo? What the hell? Oh my god! No way! Čo bolo? Ľudia, tak toto som vôbec nepochopil. Ani ja. Papa Šmute, prečo ty si na nejakej konzoli? Že čo? Prečo mi to ukazuje, že si na nejakej konzoli? No tak ti to blbne. We want to hear from you. Select the rating. Dobre, Ideme. počkaj. Dobre, ja by som akože dal nejaký iný game mode, takže ideme si pozrieť, že čo to také je. Box PvP. Jasné. Čo jasné, v živote som to nehral. Tak ani nebudeš. Hide and seek. Čo si také? Kámo, ideme sa zahrať, že plus one, speed, keyboard, escape. Nie. Fortnite, kámo. A kámo iba oné, v popise videa, alebo meno videa sa bude volať, že hrám plus jedna speed, keyboard, escape. Čo by si také chcel? Neviem. Ty Zero Build. Zero builds? Vieš to, čo kde iba stávaš. Nie, No. tak ja dám zero builds. Tak daj. Počkaj. Kámo, to čo to je za blbosti? No toto Zero Builds? No, áno. Zero Build Battle Royale Fortnite. Dávam ready? Ready. Ready, go. Zero Build. To si kde našiel, Papa Šmute? Tam dole. Zero Build. Prosím, Tam to- nech je Papa Šmute, teraz duším pôjdeme proti nejakým typkom buildiť. Yes? Je to, čo si myslím? Oh, heck no, man. Čo? Ja, že tu máš Infinity, ale dobre. Píčko je čo.
Kámo, ja neviem, čo robím. Však tu máš práve, že stavať. A čo mám postaviť? Nie, stavať a fajtiť sa. A kde si? Ty si v mojom týme? Ty si v mojom týme? Nie, to sme ako, že proti sebe, chápeš, pápa šmute? Ja tu napríklad takto postavím, potom zoberiem toto, postrieľam ťa, Asi zase nie. postavím. Kámo, mne sa to seká, more. Ne, počkaj, more. Ty nečakáš. OK, pápa šmute, ja už som vyhýlovaný. Toto je čo? Tu čo bolo? Pápa šmute, kde si? Pápa šmute, tu máš! Nie, nezdochnem. Au, typek. To som bol ja. Si si istý? Jaj, skrývaš sa za buildy, nubáčik. Aspoň viem buildiť. A pozerám, že nevieš ani sa zabíjať. OK, ja idem do toho, ako chceš, pápa šmute, kde si? Kámo. Pozor, aby si zase nezdochol, Danilo. Si si istý? Áno. Ej, jo! Kámo, ja som sa iloval, nemôžeš počkať. Úplne vieš buildiť, úplne. Cítim tu nubáka, ktorý sa skrýva za onými. Nice, pápa šmute. Kebyže ťa vidím, tak som rád. GG's. Ja si tu na teba počkám. Ty si na mňa počkáš? Wow. Who asked? Vyzerám, že som slepý. GG's. Danilo prvýkrát v živote vyhral. No druhý či tretí. Fá, to je slabá shotguna. Či snajpa. Pardon. No konečne, dick. Takže toto si počkaj, Moreš, ak si beriem veci. Kto by čakal? Neviem, niekto rozumnejší, ale... Fá!
Kámo, ja ťa tesne misujem. Áno, skrývaj sa za buildy. Ja neviem, čo stávam, ja proste stávam. Kámo, to je jaká slabá snajpa do riti. Pozor na jazyček, papa šmutuje. Kto sa pýtal? Ja som sa pýtal. No? Čo? OK, tak. Hop. Kámo, ja som bol teba 3 mm a ty si ma nezabil. Zase sa schovávaš. Wow, už sa bojím. Ej, jo. Kde si? Toto ma reálne papa šmute baví. Keď sa iba takto chill fajtíme. Tu máš len... OK, healing. O, healing, wow. Toto je čo? OK. Super. To čo máš, papa šmute? Buildi, rýchlo buildi. Papa šmute, čo sa schovávaš? A prečo sa aj ty schovávaš? Lebo sa mi chce. A by the way, vyhrávaš. A už ja vyhrávam. Wow, kto sa pýtal? Ja. Počkaj, čo je toto? Ja viem lietať. Papa šmute, ty si kde? Dobre, tu máš flare gunov. Vole. A jak ťa mám teraz akože killnúť? Ja už úplne vidím, ako keď ti to skončí a budeš padať. OK, rýchlo. Teď túto blbosť na heal. Ešte stále mi to neskončilo. Papa šmute, ty si kde? Povieš mi to? Nie. Daniel, už sa to aj mne začína páčiť. Áno, keď hráš ako... no koment. Aspoň nestávam. Ja ti už ani nevidím, papa šmute. Kámo! To jak mám za tebou akože teraz prísť? Not my problem.
That's just not my problem. Už padneš konečne. Oheknul. Ja som mŕtvy. To si. Wow, konečne si ma zabil po 505 rokoch. Áno, lebo si lietal. Hop, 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 hop. Dám malý hápok. Tu je nejaký iný typek. Wow. Dobre, To takže ty- poďme na neho tímovať. Ten tam vidíš? On sa odpojil na nic. OK, ideme po sebe. Ej, yo. Out of ammo. Ej. Hopa. Papa Šmučke, ty máš aké dobré veci. On má málo hápok. Hopa. No. Dobre, toto by bolo všetko na dneškajšok a lúči sa s vami Papa Šmute IT a Danilo. Čus!